Zastupovali ste parlament pred ústavným súdom vo veci špeciálneho súdu, teraz zastupujete parlament vo veci ústavnosti zásady trikrát a dosť. Nebojíte sa, že sa ústavný súd aj na tejto otázke tesne rozdelí a znovu neprospech zákona? Nie, nebojím. Myslím si, že sú splnené všetky predpoklady pre to, aby to podanie okresného súdu Pezinok vo veci zásady trikrát a dosť v časti ústavný súd odmietol, nevyhovel návrhu a v časti to konanie zastavil. Ponúkli sme ústavnému súdu veľké množstvo argumentov a myslíme si, že sú dostatočné na to, aby ústavný súd rozhodol správne. Vrátane štrasburskej judikatúry, ktorá s vecou priamo súvisí a dáva nám za pravdu. Nemáte vy sám pocit, že by ste s doterajšími skúsenostiami mali smerovať skôr na ústavný súd ako do parlamentu? Naopak, myslím si, že na našich súdoch všeobecných aj ústavnom súde je toľko sporov práve preto, že parlament zahlcuje právne prostredie veľkým množstvom nekvalitných, účelových a horúcov ihlov šitých právnych predpisov, zákonov. A mojou ambíciou je práve prispieť k skvalitneniu toho legislatívneho procesu. Napríklad dôsledným trvaním na pravidlách legislatívneho procesu a tiež na tom, že zákony nemajú byť prijímané ako láskavosti záujmovým skupinám, ale majú byť prijímané ako odpovede na naliehavé spoločenské potreby. Predovšetkým si však trúfam dať do služieb verejnosti tú veľmi pestrú skúsenosť, ktorú ja mám z rôznych oblastí právneho prostredia a právneho života. Predčasom som zastupoval Slovensku republiku pred Európskym súdnym dvorom, robil som právneho poradcu Európskej komisii, som dlhodobo v praxi ako advokát, takže mám naozaj pestré spektrum skúseností aj z praxe, a myslím si, že by som tieto skúsenosti vedel zúžitkovať v prospech veci. Môžete byť v tomto smere konkrétnejší? Môžem, aj keď do úplných detailov sa samozrejme púšťať nechcem. Jednou z takých naliehavých otázok sú tzv. Prílepky. To znamená to, že sa v priebehu legislatívneho procesu väčšinou pozmeňovacími návrhmi poslancov dostávajú do zákonov novely úplne nesúvisiacich predpisov, čo úplne zásadne zneprehľadňuje právny poriadok. Dnes sme sa ocitli v situácii, kedy celé právne prostredie, advokáti, sudcovia, prokurátori, ľudia, ktorí pracujú s tým právom dennodenne, sme odkázaní na elektronické produkty súkromných spoločností, pretože bez nich by sme boli stratení. Človeka neznalosť zákona neospravedlňuje a napriek tomu je aj pre odborníka veľmi často ťažké zistiť, ktoré pravidlo sa na danú vec a v akej podobe uplatňuje. Myslím si, že sme sa ako spoločnosť tou hypertrofiou a nadužívaním zákonov dostali niekam, kde nie je úplne zdravé byť. Ďalšia vec je zneužívanie skráteného legislatívneho konania, kedy niekedy obrazne povedané a niekedy doslovne povedané v utorok premiérovi niečo napadne a v piatok je z toho zákon. Dostávajú sa účelové veci do právneho poriadku práve takýmto zneužívaním skráteného legislatívneho konania. Tých vecí, ktoré by sa dalo zmeniť a ktoré bude potrebné zmeniť, je samozrejme viac. Myslím si, že spoločným menovateľom týchto problémov je to, že mnohí poslanci ako keby podceňovali a nevážili si rolu parlamentu v našom ústavnom systéme. Podľa môjho názoru aj parlament ako taký a jednotliví poslanci sa potrebujú viac stotožniť so svojím poslaním ako zástupcov občanov, nejako poskokov záujmových skupín. Čo sa mne zdá paradoxné, dnes je to, že ani v médiách sa príliš nediskutuje o tom, koho konkrétneho si do parlamentu vyberieme, než skôr o tom, kto bude s kým sedieť vo vláde. Aj inteligentných, premyšľavých ľudí viac zaujíma a príde im dôležitejšie to, kto bude minister, než to, kto bude toho ministra kontrolovať a prijímať zákony, ktoré ten minister bude musieť uvádzať do praxe. Len sa potom nemôžeme čudovať, že v parlamente sa nám často objavia ľudia, ktorých osobné príbehy a osobná výbava nie sú žiadnou slávou. Predčasom ste zverejnili návrh o zodpovednosti verejných funkcionárov. Viete ho bližšie vysvetliť? Áno. Týmto návrhom zákona som reagoval na situáciu, ktorá mňa a mnohých iných občanov kvári už dlhé roky. A to je to, že tu absentuje zodpovednosť politikov za škodu, ktorú nám ako občanom a daňovníkom tohto štátu spôsobia. Často sa hovorí o politickej zodpovednosti, ktorá ale v mnohých prípadoch neznamenala nič iné, než posun do lepšieho kresla, na lepšie miesto, do Bruselu alebo návrat do parlamentu. Potom sa často hovorí o trestnej zodpovednosti, kedy sa ale mnohé tie prípady končia
formulkou skutok sa nestal, skutok nie je trestným činom alebo je premlčaný a tak podobne. A medzi tým je jedno veľké vákuum, jedna veľká čierna diera, v ktorej sa strácajú miliardy patriace ľuďom, ktorí žijú v tomto štáte a nikto za tie škody nenesie zodpovednosť. Ja som navrhol zákon, ktorý je postavený na troch pilieroch. Jednakže aj politici budú niesť hmotnú zodpovednosť za škody, ktoré spôsobia. Druhá, môžu sa voči tejto škode poistiť. A tretia, generálny prokurátor bude mať na základe povinných podnetov od šéfa NKÚ a šéfa Úradu pre verejné obstarávanie povinnosť iniciovať v mene štátu žalobu o náhradu takejto škody. Nemyslíte si, že vďaka takýmto návrhom nebudete medzi kolegami v parlamente príliš obľúbení a veľa toho nepresadíte? Ja si predovšetkým myslím, že rozhodujúcim faktorom úspechu takéhoto a iných návrhov je tlak verejnosti. Pokiaľ verejnosť bude naozaj niečo chcieť, tak si to presadí a ja som na to, aby som jej v tom poskytol kvalifikovaný servis. Ale chcem povedať, že nejdem do politiky ako solový hráč, nechcem v nej pôsobiť ako solový hráč. Aj skúsenosť praxe ma naučila, že bez tímovej roboty sa reálny úspech nedá dosiahnuť. Nejde tu totiž v konečnom dôsledku nejaké vavriny pre nejakú osobu, ale o to, aby sa v praxi presadili a začali realizovať rozumné riešenia. Mojou ambíciou teda nie je robiť si nejaký marketing, ale ponúknuť ľuďom poctivú a kompetentnú službu.